Henrik Kristoffersen už na víťazstvo pomýšľať nemôže, s tou stratou 2,51 sekundy je jeho priorita samozrejme čo najviac si vylepšiť postavenie. Po prvom kole musí ísť do toho s absolútnym maximálnym rizikom. Uvidíme, či ešte niečo dokáže spraviť s tým svojím nelichotivým umiestnením. Dvojnásobný slalomový víťaz z Kitzbühelu z rokov 2016 a 2018. Razantná dravá jazda od začiatku Henrika Kristoffersena. Už nemá až tak čo stratiť, keďže jeho šanca bojovať o tie umiestnenia, na ktoré je zvyknutý, je po prvom kole stratená, ale takým cieľom by mohlo byť posun aspoň do tej prvej dvadsiatky po prvom kole pre Kristoffersena. Je veľkou kuriozitou, že obe kola absolvoval Kristoffersen s číslom 1. To prvé to si vyžreboval, to prvé kolo to si vyžreboval a druhé určite nechcel ísť so štartovým číslom 1, keďže 30. miesto po prvom kole to rozhodne nie je výsledok, na ktorý je Kristoffersen zvyknutý a veľmi reálne hrozilo, že nebude ani súčasťou vyvrcholenia tohto slalomu. Ak by nebolo toľko vypadnutí, tak Kristoffersen by skrátka s tou stratou pri vyrovnanosti súčasnej slalomovej špičky nemal šancu postúpiť do druhého kola. Takže so šťastím nejaké body získa. Štartové číslo 46. S takýmto číslom postúpil Laurie Taylor, jeden z troch britských pretekárov. To je veľký úspech pre Veľkú Britániu. Traja slalomári z tejto krajiny sú v najlepšej 30-ke. 29. bol 27-ročný Laurie Taylor. Okrem neho ešte majú Briti na delenej 10. pozícii Davea Ridinga a Billyho Majora. Takže nielen, že traja Briti postúpili do druhého kola, ale dvaja sú súčasťou top 10 po prvej časti pretekov. Laurie Taylor je rýchlejší zatiaľ v tom prvom sektore ako Kristoffersen. Ako Kristoffersen zvýšil náskok, ktorý mal po prvom kole, a to dosť výrazne. Skoro o 0,3 navýšil. No a stále je Taylor výrazne lepší ako Kristoffersen. No niečo s Kristoffersenom dnes v poriadku nie je. Sice tam neboli žiadne zásadné chyby, ale Kristoffersen bol skrátka pomalý, tak v prvom, ako aj v druhom kole. Laurie Taylor získava veľký skalp Henrika Kristoffersena. To je teda už prvé také mini víťazstvo pre Lauriho Taylora v rámci týchto pretekov. Vyhral súboj s Kristoffersenom a to je pretekár, ktorý patrí k najlepším v histórii tejto disciplíny. Má na konte 51 pódiových umiestnení, čo sa slalomu týka, a 23 víťazstiev. Podľa počtu pódiových umiestnení je Kristoffersen štvrtým najlepším slalomárom histórie a podľa víťazstiev takisto štvrtý. Viac víťazstiev ako Kristoffersen majú iba Ingemar Stenmark 40, Alberto Tomba 35 a Marcel Hirscher 32. Štvrtý už je Kristoffersen s tými 23 víťazstvami, ale dnes prehráva aj s Laurie Taylorom, 27-ročným Britom, ktorý má naozaj veľmi málo už aj tých bodovaných výsledkov. Nie to ešte tých výsledkov, ktoré dosahoval Kristoffersen. K pódiu sa zatiaľ v kariére Taylora ani len nepriblížil. Teraz ale sa venujme Simonovi Maurbergerovi. S 52 vybojoval v prvom kole 28. miesto. Je to štvrté najvyššie číslo v druhom kole. To úplne najvyššie, to bolo číslo 58, s ktorým postúpil mladúčky Švéd. Zatiaľ veľmi málo známy. Fabian Aksworth, ale Maurberger body nezíska. Je prvým vyradeným pretekárom v druhom kole, ktorého autorom je teda Švajčiar Julien Vigneux. Maurberger bol jedným z troch Talianov, ktorí sa kvalifikovali do druhého kola. Bol na 28. mieste. Uvidíme ešte Alexa Vinacera, ktorý je po prvom kole, ale až 21. To je takisto jedno zo sklamaní prvého kola. A najlepším Talianom celkom jednoznačne je po prvom kole Tommaso Sala, ale ani on nie. V prvej desiatke je 12. ako najlepší z Talianov. Aj Nemci sú v trojici v druhom kole. Prvý z tohto nemeckého trojlístka v druhom kole je Anton Tremel, 29-ročný pretekár, ktorý napreduje postupnými pomalými krokmi. V podstate celú kariéru zatiaľ strávil s číslami nad 30, ale postupne si vylepšuje ranking a chce to trpezlivosť a
naozaj nestratiť motiváciu, pretože Tremel tú výkonnosť a kvalitu rozhodne má, ale vždy mu malý kúsok chýbal k tomu, aby sa viac presadil. Základom je číslo v slalome a to má stále Tremel vysoké, ale aj s týmito číslami dokáže postupovať. Nie je to prvýkrát, čo je v druhom kole v tejto sezóne. Bodoval už v Madone di Campiglio na 21. mieste. Aj v minulej sezóne sa viackrát s vysokými číslami dostal do bodovanej 30-ky. Teraz Tremel zaostal výrazne za Lauren Taylorom, ktorý teda nasadil tú latku veľmi vysoko. Prehráva aj s Henrikom Kristoffersenom, to ale samozrejme nie je nič frustrujúce pre ňoho, pretože Kristoffersen to je naozaj extra trieda. Tremela majú Nemci v hre Sebastiana Holzmana, ten je po prvom kole 22. a predovšetkým Linusa Strassera, ten bude dnes bojovať o víťazstvo, pretože je štvrtý s minimálnou stratou na víťaza prvého kola, Švéda Jakobsena. A tretí už je prvý zo druhý zo štvorice Nórov, Theodor Brecken, jeden z dvoch 19-ročných mladíkov, ktorí sa dostali do 30-ky pre druhé kolo. Brecken, to je druhé najvyššie číslo, ktoré sa kvalifikovalo. 57. V prvom kole. Aj tak sa s tým vysporiadal bravúrne a zmestil sa do 30-ky. Bolo samozrejme veľmi pravdepodobné, že zvolí skôr takú opatrnejšiu jazdu. Body sú priorita, pretože sú, alebo boli by, prvé v kariére. Každý bod má v jeho veku obrovskú hodnotu a cenu a bolo by veľkou škodou, keby to, čo dokázal v prvom kole, nezužitkoval na nejaký bodový zisk. To sa stane, minimálne 2 body má Brecken v tejto chvíli garantované, keďže Maurberger nedokončil. Minimálne 2 body sú isté za 29. miesto, ale môže to byť samozrejme aj viac, keďže sa dá očakávať na náročnom svahu Ganslern. Viacero vypadnutí. V prvom kole 31 pretekárov nedokončilo a Matt bol diskvalifikovaný po Špicare. Takže veľké úbytky zaznamenalo prvé kolo. Španielsko má takisto zastúpenie. V 30-ke najlepších postaral sa o to 29-ročný Juan del Campo, pre ktorého to môžu byť tretie body v tejto sezóne. Zatiaľ bodoval v tom úvodnom slalome v rakúskom Gurgli na 24. mieste a 25. bol v poslednom slalome pred Kitzbühelom v rámci Lauberhornu vo Wengene. Juan del Campo zatiaľ najmä úspešný v európskom pohári. Tam už dosiahol viacero pozoruhodných výsledkov, ale vo svetovom pohári je predsa len menej. Tu vidíme problém, prečo sú preteky prerušené, ale bude to zrejme iba chvíľa, kým sa dá všetko do poriadku. Nie je to nič zásadného, čo by malo spomaliť priebeh druhého kola 5. slalomu tejto sezóny. V rakúskom Kitzbühel Juan del Campo už je na trati. Mal dobrú 38 stotín sekundy po prvom kole na Lauriho Taylora, ktorý zatiaľ suverene najlepšie zvládol druhé kolo. Platí to stále, určite del Campo nebude ohrozovať Taylorov čas, pretože už na prvom sektore výrazne stratil viac ako pol sekundu na Taylora, ktorý neurobil ani v tej ďalšej časti žiadne chyby, išiel až dokonca vynikajúcu jazdu. Del Campo, vyzerá to, že nebude mať šancu zautočiť na pozíciu Theora ani Kristoffersena, ale tretí ešte stále teoreticky môže byť v priebežnom poradí. Na čas Tremela by mohol stačiť, ale boli tam chyby, takže skôr štvrté miesto.
Áno, je to tak. Sekunda a 64 stotín. Napokon iba ale o stotinu prehráva s Tremelom tú bitku o priebežnú tretiu priečku, na ktorej teraz zostáva nemecký pretekár. Del Campo je štvrtý, Nor Brecken piatý. Lori Taylor, suverene najlepšie druhé kolo zatiaľ. Dosiahol v ňom čas 50,71 stotín sekundy. Mimochodom víťaz prvého kola Jakobsen 50,9 stotín sekundy, ale toto kolo má o jednu bránku a o jeden oblúk viac v porovnaní s prvým kolom. Taylorov čas rozhodne ašpiruje na to, aby mohol byť medzi tými najlepšími časmi druhého kola. Ale podobnú ambíciu má isto Grodeš, napokon jediný Chorvát v druhom kole, keďže smolu mali Samuel Kolega aj Filip Zubčič, ktorí boli v tej 31-ke vypadnúvši slalomárov prvého kola. Grodeš, výborný výkon. Je to pretekár, ktorý už má na konte 3 bodované výsledky, napriek tomu, že štartuje s číslami vyššími ako 30. Naposledy vo Wengene skvele 10. miesto. Forma ako hrom u Istoka Rodeša potvrdená aj na Ganslerhangu v Kitzbühli. Rodeš bude novým lídrom a to veľmi suverénny. Mal aj nového lídra, čo sa týka druhého kola. Prekonal aj Taylorov čas. Konkrétne o 500 sekundy bol aj v druhom kole rýchlejší ako Taylor. A celkovo o 63 stotín aj s tým náskokom z prvého kola. Super jazda Istoka Rodeša. A opäť to bude vysoké umiestnenie, myslím si. To miesto po prvom kole, podľa môjho názoru, si Rodeš značným spôsobom vylepší. Myslím si, že minimálne prvú 15-ku v konečnom účtovaní by mohol po tomto výkone, ktorý predviedol Rodeš, atakovať. Z toho 24. miesta by sa mal naozaj výrazne posunúť. Ďalší mladučký pretekár, 23-ročný Hugo de Grip. Jeden z troch Francúzov, ešte zo štyroch Francúzov v druhom kole, Francúzsko, Norsko a Rakúsko sú najpočetnejšie zastúpené krajiny v druhom kole. Až 12 krajín participuje na druhom kole, ale De Grip nevyužije to, čo dokázal v prvom kole a body z toho nebudú. Zvolil ten riskantnejší prístup. No a doplatil na to vypadnutím. Je to veľká škoda, keď sa s 56-kou dostanete do druhého kola, tak určite to chce nejaký bod do hodnotenia svetového pohára zapísať, pretože Alfa a Omegov je pre tohto pretekára vylepšovanie štartovacej pozície. S číslami okolo 50-ky sa ťažko dajú robiť nejaké zázraky, preto už ten postup do 30-ky je vždy veľkým úspechom. O to viac mrzí, že z toho nič nebude. Sebastian Holzmann, 30-ročný Nemec, veľmi konzistentný vo svojej výkonnosti celú sezónu. Prezentuje veľmi vyrovnanými výkonmi. 15. v Gurgli, 27. v Madone di Campiglio, 13. v Adelbodene, 14. vo Wengene. Môže 5-krát za sebou bodovať do hodnotenia svetového pohára. Zatiaľ patrí Holzmannovi 18. miesto s ziskom 58 bodov. Chcelo by to nejaký výraznejší výsledok tohto Nemca, ktorý určite má na to, aby sa ešte v budúcnosti nejako aj výraznejšie presadil, ale nemeckou jednotkou jasne zostáva už dlhší čas Linus Strasser. Ale je dobré, že aj jeho reprezentační parťáci dobre sekundujú. Holzmann je v tejto chvíli štvrtý s piatým druhým kolom. A obaja Nemci, ktorí to už majú za sebou, budú bodovať. Holzmann je v tejto chvíli štvrtý, Tremel piatý. Tam ešte v hre, samozrejme. Vynikajúci Linus Strasser, Istok Rodeš. Myslím si, že môže vydržať na tom líderskom mieste. Aj keď Alex Vinacer, ak predvedie svoje maximum, tak to je adept na prekonanie Rodešovho času. Ale musí všetko do seba zapadnúť. A to Vinacerovi v tejto sezóne vôbec nevychádza, pretože on je tým typom pretekára s veľmi divokým štýlom jazdy, s veľmi nepokojnou hornou polovicou tela. Často robí zásadné chyby, ktoré limitujú jeho celkový výkon, ale ak predvedie svoje maximum, tak je schopný bojovať o víťazstvo. V prvom kole to ale nepredviedol. Druhé kolo je zatiaľ podstatne lepšie. To konkurencieschopná jazda Chorvátovi Rodešovi, takže toto bude asi najlepšie kolo, aké v tejto sezóne Vinacer zajazdil. Keď berieme všetky kolá z tejto sezóny, tak práve toto na svahu Ganslern bude určite najlepšie. Áno, vynikajúci výkon.
tretí čas, čo sa týka druhého kola. A aj Vinacer sa, myslím, posunie z toho svojho 21. miesta po prvom kole. A on bude, myslím si, atakovať prvú 15-ku. Rodež zostáva prvý. Aj s najlepším druhým kolom. To je naozaj výzva pre súperov, čo predvedol Rodež pre tú najbližšiu konkurenciu teda. Alex Vinacer má už medailu z majstrovstiev sveta. Konkrétne bronzovú z toho posledného svetového šampionátu. Je aj juniorským majstrom sveta. Takže pretekár, ktorý má ešte všetko pred sebou a určite veľkú budúcnosť. Zlepšuje sa aj v obrovskom slalome. Ale teraz už k ďalšiemu pretekárovi, to je Švéd. Iba 19-ročný Fabian Aksworth. Švédi už veľmi dlho nemali takýto talent. Takže nepokračovala tá kontinuita švédskych slalomových úspechov. Po tom, čo skončili Hargin, Bigmark či Mirer, zostal jediný ako sám vojak v poli. Christopher Jakobsen, ale v Kitzbühli predviedol parádne prvé kolo. S 20-kou ho vyhral. A môže mu sekundovať 19-ročný Fabian Aksworth, ktorý útočí na svoje prvé body v kariére vo svetovom pohári a zvolil navyše veľmi sympatický, aktívny prístup. Žiadna jazda na istotu, ale atakovanie v každej bránke, aktívny prístup a výsledkom bude zaujímavý výsledok pre tohto mladučkého iba 19-ročného Švéda. Pozrite sa na to, 5. druhé kolo a skvelé 4. miesto v priebežnom poradí. Tak toto môže byť veľká vzpruha pre 19-ročného Fabiana Aksworca s 58. Je to vôbec najvyššie štartové číslo, ktoré postúpilo do druhého kola a budú z toho aj veľmi zaujímavé body. Po prvom kole 20. to by znamenalo 11 bodov, teraz je 4. Nebude horší ako 23. To má garantované, ale je tam možnosť aj ešte nejakého posunu. Takže prvé body v kariére iba 19-ročného pretekára, ktorého sa oplatí v nasledujúcom období určite sledovať. Technické úpravy u Billyho Majora, ktorý má ešte dostatok času, takže bol na delenej 10. pozícii po prvom kole s číslom 33. Úžasný výsledok Billyho Majora, ktorý v tejto sezóne už dvakrát bodoval. Bol 16. v Gurgli a 18. vo Wengene, v tom poslednom slalome pred Kitzbühelom. Timon Haugan bol sklamaný so svojím výkonom a výsledkom v prvom kole s 9. V úvodzovkách iba 19. miesto, to rozhodne nie je v súlade s tým, čo dokáže. Je pretekár schopný bojovať o pódium. Ale veľké problémy. Je to na hrane rizika a prejavilo sa to samozrejme na strate timingu a bolo to až príliš veľké riziko, ktoré do toho Haugan dával, preto vypadáva. Hop alebo trop, vabank štýl, ak to tak môžeme povedať, to predvádzal v druhom kole Timon Haugan. Takže nie len, že si nevylepší svoje postavenie z prvého kola, ale nebude bodovať vôbec. Pritom vo všetkých doterajších slalomoch bol v prvej desiatke. V Gurgli 6., v Madone di Campiglio 4., v Adelbodene 9. a rovnako 9. vo Wengene. Tu je mladúčky Nor Bracken, ktorý to už má za sebou. Zatiaľ drží 9. pozíciu, poslednú medzi klasifikovanými pretekármi. Vypadli zatiaľ traja. Talian Maurberger, Francúz De Grip a Nor Haugan. A je tu ďalšia zaujímavá jazda, ktorá nás čaká. Francúz s vysokým štartovým číslom. So 44. v prvom kole vybojoval Paco Rassat delenú 17. pozíciu práve s Hauganom, ktorý pred chvíľou vypadol. Tento pretekár zatiaľ nemá veľa skúseností so svetovým pohárom. Každý bod má pre ňo v tejto chvíli určite cenu zlata. A na konte dve pódiové umiestnenia z európskeho pohára, ale vo svetovom pohári je to iba jeho 18. štart. A ide vynikajúco. V druhom kole nebojacná jazda, sebavedomá, aktívny v každom oblúku. No a aj veľmi dobrá úzka stopa v väčšej časti trate. Výsledkom je skvelé druhé miesto. Paco Rassat atakoval pozíciu Rodeša iba o 300 sekundy. Prehráva s Chorvátom, má tretie najlepšie druhé kolo. Naozaj Rodeš uznanlivo pokýval hlavou, keď videl to, čo mladý Francúz predviedol.
25 rokov, to je stále veľmi mladý vek s možnosťou napredovať pre tohto muža, obzvlášť keď si s takýmto vysokým číslom vybojoval 17. miesto po prvom kole a v druhom to ešte môže vylepšiť po vynikajúcom výkone, ktorý predviedol. To je jeho kolega z reprezentácie Clément Noël. Ten je v hre o víťazstvo, keďže má minimálnu stratu. Bude útočiť z 5. pozície a stráca iba 42 stotín sekundy. To je určite dobrá pozícia aj pre boj o najvyšší stupeň. Erik Hystad Solberg, opäť norské meno, málo známe. Je úžasné, akou základňou momentálne disponujú Nóri, jednoznačne najperspektívnejší slalomový tým na svete. Všetko pretekári okolo 20 rokov. No a Solberg so 48-čkou vybojoval 17. priečku s Francúzom Rassatom. A zatiaľ predvádza výborné druhé kolo. Je to takisto jazda s úzkou stopou, veľmi dobrá, plynulá, rytmická. Krásne výjazdy z oblúkov. Solberg ukazuje, že takisto má čo ponúknuť v ďalšej časti kariéry, ktorá sa iba začína. Solberg naozaj zbiera skúsenosti a dnes to budú veľmi cenné, veľké body pre Erika Solberga v Kitzbühli. V tejto chvíli na 4. pozície priebežného poradia a to pre ňo znamená, že bude v prvej 20-ke aj v konečnom účtovaní. Bol to jeho vôbec prvý štart vo svetovom pohári. Predstavte si, že nikdy doteraz vo svetovom pohári neštartoval. V európskom pohári má na konte 16 štartov, vyťažil dve pódiové umiestnenia z tých 16 štartov a jedno víťazstvo, takže veľká efektivita z toho jeho mála štartov. V európskom pohári dve pódy a jedno víťazstvo na tú premiérový štart na tom najvyššom leveli a hneď prvá 20-ka. To je teda rozbeh kariéry Erika Solberga. Armand Marchand, jediný Belgičan v druhom kole. Belgičania napredujú takisto. Nie je to iba Marchand, ale aj Sam Maas. Takisto často v tejto sezóne dokázal bodovať, a to aj v obrovských slalomoch. Armand Marchand s 38-čkou, skvelé 16. miesto po prvom kole. V tejto sezóne už bodoval na 18. mieste v Madone di Campiglio s podobným číslom, ako má dnes. Isto. Aktívny prístup v každom oblúku. Je to jazda, ktorá dáva nádej Marchandovi na útok minimálne do prvej trojky. Vymohol Marchand ísť po svojom výkone. Krásna jazda. Marchand je novým lídrom. O 30 stotín sekundy zdoláva Istoka Rodeša, ktorý je stále držiteľom najlepšieho času v druhom kole. Marchand má druhé najlepšie druhé kolo, ale suma sumárum je to po zrátaní oboch časov o 30 stotín lepší výsledok v porovnávaní s Rodešom. Takže Marchand je na čele a zautočil, myslím si, na prvú desiatku týmto svojím výkonom. To 16. miesto po prvom kole si minimálne udrží, ale ak by som mal prognozovať, tak si ho, myslím si, na 90% vylepší. Tak toto zatiaľ vyzerá po polovici druhého kola. Na prvých troch miestach sú čísla 38, 32 a 44. Skrátka mužský slalom. V súčasnosti to je poriadne nabitá konkurencia. Preteky sú vlastne zaujímavé aj v prvom kole od začiatku do konca. Akýkoľvek pretekár sa môže dostať do druhého kola. Veľká obmena mien. A to je len dobre pre tento šport. Čím je konkurencia rozmanitejšia a širšia, tým je to pre diváka zaujímavejšie. A to práve mužský slalom ponúka. Ale pozor, Marchand bude diskvalifikovaný. To bol špicár, takže predčasná radosť. Diskvalifikácia čaká Belgičana. Toto je moment, ktorý rozhodne o tom, že Marchand teda z toho prvého miesta bude vyškrtnutý. A Rodeš
zostáva lídrom. To je teraz Smola. Podobné niečo sa stalo Michalovi Matovi v Pronkole, ale tomu ešte v hornej časti trate, Maršantovi až v úplnom závere. Tam ten Špicár bol naozaj veľmi hraničný, ale bol. Takže bohužiaľ pre Belgičana to vynikajúce umiestnenie, ktoré mohol získať, sa v tejto chvíli škrtá. A Maršant bude bez bodov. Rodež vedie, Rassad druhý, Vinacer tretí. To je zatiaľ priebežné pódium po polovici druhého kola. Na rade je najlepšia 15-ka po prvom kole. Začína Adrian Pertl, ktorý už v Kitzbühli v roku 2020 s číslom 73 dokázal skončiť v 8. A potom získal aj medailu na majstrovstvách sveta, konkrétne striebornú v Cortine d'Ampezzo. 2021. Adrian Pertl, jeden zo štyroch Rakúšanov. Rakúšania potvrdili, že sú momentálne najsilnejším slalomovým tímom aj tu v Kitzbühli. Majú štvoricu pretekárov v druhom kole a všetci sú v prvej 15-ke. Tým sa žiadna krajina pochváliť nemôže takouto skvelou bilanciou. Adrian Pertl predvádza veľmi dobré druhé kolo, ale treba si uvedomiť, že latka nastavená Istokom Rodešom je nastavená veľmi vysoko a Pertl ju neprekoná, ale iba veľmi tesne o 20 stotín. Prehráva boj o priebežné prvé miesto, je tretí. Rodeš zostáva prvý, Rassad druhý, Pertl je teda tretí s piatým najlepším druhým kolom. Už tu má na svahu Ganslern dve top ten umiestnenia, okrem toho spomínaného 8. miesta z roku 2020, vtedy to bolo s číslom 73, bol v prvej desiatke aj v lani, konkrétne 9. Pokračujeme ďalej, opäť rakúske farby. Johannes Strolz, 14. miesto po prvom kole. Po výkonnostnej a výsledkovej kríze sa Strolz pomalými krokmi opäť vracia späť do širšej špičky po tom, čo totálne zažiaril na olympijských hrách v Pekingu, kde získal dve zlaté a jednu striebornú medailu a bol vôbec najúspešnejším účastníkom mužskej časti alpského lyžovania celých hier. Potom ale prišli horšie chvíľky v kariére tohto pretekára. Ale postupne je to lepšie a lepšie. Bodoval v posledných troch slalomoch, takže štvrtýkrát za sebou sa otvára šanca pre Strolza zapísať bodovaný výsledok. Potom, čo bol Madone di Campiglio 16. Adel Bodene 18. a naposledy vo Wengene 15. Teraz je priebežne tretí so 6. druhým kolom. Nie je úplne spokojný. Je tak na hranici prvej 15 dnes asi. Pre Strolza v konečnom účtovaní. Možno aj zaútočí na ten zatiaľ najlepší výsledok tejto sezóny. V prípade Strolza je to zatiaľ 15. miesto z Wengenu, čo sa týka výsledkového maxima. Kitzbühel môže priniesť veľmi podobný výsledok. Možno niečo lepší, ťažko povedať. V tejto chvíli teda tretie miesto nebude horšie ako 17. To je istota, to je jediná istota v tejto chvíli, že minimálne 14 bodov za 17. miesto si pripíše. AJ Guinness odštartoval, Američan v gréckych službách. 29-ročný pretekár, ktorý mal v lani životnú sezónu s prvým pódiovým výsledkom. Očakávame jazdu na absolútnom maxime, na hrane rizika, ako to Guinness vždy predvádza. Preto často vypadáva. Zo štyroch slalomov tejto sezóny dokončil iba jeden. A bolo z toho 10. miesto v Madone di Campiglio. Ďalší útok na top ten umiestnenie zo strany AJ Guinness. Sledujeme na Ganslernhangu v Kitzbühli. A môže to byť úspešný útok na najlepšiu desiatku, pretože ide výborne. A v závere to s problémami, ale zvládol. Stratil samozrejme, pretože tam tá línia nebola úplne ideálna v posledných bránkach. To rozhodlo o tom, že Guinness je
v úvodzovkách až tretí, ale s minimálnou stratou 13 stotín sekundy na stále vedúceho Istoka Rodeša, ktorý z 24. miesta po prvom kole útočí na prvú desiatku. Ako som avizoval, ten čas Rodeša bol alebo predovšetkým hlavne ten výkon a jazda Rodeša zniesla najprísnejšie kritéria a Rodeš stúpa naďalej vo výsledkovom poradí. Jasne najväčším skokanom dňa bude práve Chorvát. Už teraz je jasné, že Rodeš nebude horší ako 13. Posun minimálne o 11 miest oproti prvému kolu. Je v tejto chvíli istotou pre Istoka Rodeša. Kristoffer Jakobsen po druhýkrát vo svojej kariére vyhral prvé kolo. Predtým sa mu to podarilo v Schladmingu, ale druhé kolo potom nedokončil. Tak uvidíme, ako teraz zvládne ten psychický tlak. Nie je jednoduché v jeho pozícii, keďže nie je zvyknutý vyhrávať nikdy ešte slalom svetového pohára. Vo svojej kariére nevyhral. Má síce dve pódiové umiestnenia už na svojom konte, ale žiadne víťazstvo. Tak to sme veľmi zvedaví, ako zvládne tlak. Tommaso Sala na trati. Momentálne Talian s najkonzistentnejšou výkonnosťou. Aj keď Vinacer má rozhodne väčší potenciál, tak Sala je spoľahlivejší. Miesto po prvom kole. Rozhodne potvrdilo kvalitu, ktorú Sala má. Zatiaľ je v hre o priebežnú líderskú pozíciu a využíva to na najlepší momentálny sumárny výsledok po dvoch kolách. 27 stotín sekundy k dobru pre Tommasa Salu. Tretie najlepšie druhé kolo. Rodeš zostáva držiteľom najlepšieho času v druhom kole, ale stráca líderskú pozíciu. Trvalo to teda ale poriadne dlho, kým Rodeš našiel premožiteľa až Tommaso Sala. To dokázal. Potreboval k tomu naozaj vynikajúcu jazdu v druhom kole a tu aj predviedol. V druhom kole boli rýchlejší okrem Rodeša. Bol rýchlejší okrem Rodeša už iba Britt Taylor, ktorý drží v tejto chvíli druhý najlepší čas v druhom kole. Hneď za Rodešom, ktorý bol o 25 stotín rýchlejší v druhom kole ako Taylor. Sala stratil v druhom kole na Rodeša 30 stotín, ale zostalo mu ešte 27 stotín k dobru, keďže mal náskok 57 po prvom kole na Rodeša. Dave Riding obhajuje vlanejšie pódium v podobe druhého miesta pred dvomi rokmi. Na svahu Gunsler slávil svoje premiérové víťazstvo ako najstarší víťaz v histórii slalomu vo svetovom pohári. Riding má v Kitzbühel vždy veľké sebavedomie, keďže vie, čoho je tu schopný, čo je schopný predviesť. Nie sú to ojedinelé záblesky, ale už trikrát sa na Gunsler neobjavil na pódiu. No, v posledných dvoch sezónach druhé a prvé miesto. A teraz opäť pozrite sa na tú dravú, agresívnu jazdu od začiatku do konca. Je to perfektné, nádherné, plynulé prechody z oblúka do oblúka. Riding o sekundu prekonáva čas Tommasa Salu. Tak to je teda bomba opäť, ktorú Riding ponúkol. Tým svojím výkonom naozaj uchvátil všetkých, ktorí sledovali jeho jazdu. Nielen priamo Kitzbühely, ale aj pri televíznych obrazovkách. Opäť šanca Ridinga atakovať miesta blízko pódia. Týmto výkonom rozhodne na to Riding môže mať. To 10. miesto si s vysokou pravdepodobnosťou vylepší. Najlepšie druhé kolo, rovných 50 sekúnd. To je čas Davea Ridinga. Zatiaľ sme tu nemali ani v prvom, ani v druhom kole žiadny čas pod 50 sekúnd. A Ridingov je najlepší. Keď berieme do úvahy obe kolá, tak tu nikto nezašiel lepšie kolo ako práve v tejto chvíli Dave Riding. Vidíte to nadšenie. Riding si je vedomý toho, čo predviedol. Toto sa bude ťažko prekonávať. Úžasný výkon
20-tkou zajazdiť najlepšie kolo. To sa podarilo Jakobsenovi v prvom kole, tiež s číslom 20, ako 20 v poradí, ako teraz Riding vyhral prvé kolo. Riding minimálne zaútočil na to, aby bol víťazom druhého kola. A svojím výkonom. Jeho krajan Billy Major, menovec bývalého britského premiéra Johna Majora. Jasné, že tú ridingovú jazdu ťažko mohol mať, pretože to bola jazda blížiaca sa k dokonalosti, čo predviedol Riding. Major bude klesať, ale získa dôležité body. V tejto chvíli je 5. A bodovať bude tretíkrát v tejto sezóne. Už bol 16. v Gurgli, 18. vo Wengene. Všetko s číslami nad 30, rovnako ako dnes. To sú veľmi hodnotné výsledky. V spojitosti s číslom. Dostáva už iba 9 najlepších pretekárov po prvom kole. Postupne Dominik Rašner, Mark Rošat, Steven Amies, Loic Meillard, Clément Noël, Linus Strasser, Manuel Feller, Daniel Juhl a Christopher Jakobsen na záver ako víťaz prvého kola. Dominik Rašner, na neho som osobne veľmi zvedavý, pretože má super formu. Poprvýkrát v prvej 30-ke, po tom, čo sa dostal s vysokým číslom, konkrétne s 35-kou na tretie miesto v Adelbodene po fantastickom druhom kole, ktoré mal suverene najlepšie, tak ak by sa mohol niekto priblížiť z tých najbližších pretekárov k ridingovi, tak je to práve tento muž. Dominik Rašner, ktorý už bol pred dvomi rokmi na pódiu v paralelnom obrovskom slalome v Lechu, skončil druhý za krajanom Hirschbielom. Agresívna, riskantná jazda, vidíte to, že Dominik Rašner tam síce spravil chybu, ale rýchlosť až tak nestratil, takže ešte má na to, aby pracoval na tých ďalších dôležitých bránkach a to robí. Aktívna jazda útočí na priebežnú druhú pozíciu za fenomenálnou jazdou Ridinga. Až tak výrazne nezaostal. Je druhý o 57 stotín. Ten v tom poslednom sektore bol lepší v porovnaní s Ridingom. Rašner urobil viac chýb. To je dôvod, prečo Riding zostáva na čele, ale jazda, ktorá mala potenciál. Jednoznačne Rašner v tejto sezóne ešte môže ukázať, čoho je schopný. Rozhodne to pódium, ktoré získal v Adelbodene, môže doplniť o ďalšie. Tých slalomov je ešte dostatok. Celkovo 13 slalomov je naplánovaných v kalendári Svetového pohára. Toto je 5. v poradí Dave Riding. Zatiaľ teda dominuje v druhom kole. Rašner mal, čo sa týka druhého kola, druhý najlepší čas. O 66 stotín, ale pomalší v porovnaní s Ridingom. Zostáva posledná osmička pretekárov. My sa pozrieme zatiaľ na priebežné pódium po tom, čo odjazdilo 22 pretekárov z 30-ky pre druhé kolo. Tak držia pódium zatiaľ Tomáš Osala na treťom, Dominik Rašner je druhý, Dave Riding je lídrom so šancou na pódiový hat-trick na Gunslerhangu. 2022 prvé miesto, 2023 druhé miesto. Ako to bude v roku 2024? Rozhodne Riding opäť bude vysoko, to je isté. Ale či to bude opäť pódium, to sa dozvieme o chvíľu. Stať sa môže čokoľvek, ale predsa len tá strata Ridinga bola sekundu a 23 stotín na víťaza prvého kola Christophera Jakobsena. Postupne uvidíme Marka Rošata, Stevena Amiesa, Loica Meillarda, Clemana Noela. Štvrtý po prvom kole je Linus Strasser.
prvá trojka. Manuel Feller, jasný slalomový kráľ tejto sezóny. Bojovať bude o štvrté víťazstvo z piatich možností. Druhý Daniel Juhl, ktorý tu už dvakrát v Kitzbühel vyhral. No a uzavrie to Christopher Jakobsen. Ten na Grand Slam rangu nikdy na pódiu nebol. Dnes so šancou na víťazstvo. Ale najskôr 8. muž po prvom kole Mark Rochat. Reprezentant Švajčiarska. To je vo veku 31 rokov v životnej forme. Dostal sa vo Wengene prvýkrát v kariére do druhej najsilnejšej skupiny, keď si mohol žrebovať číslo. Chcel by sa samozrejme čo najviac, čo najdlhšie udržať v tejto spoločnosti. Dlho pracoval na tom, aby sa dostal k takýmto štartovým pozíciám. Predchádzajúcu väčšiu časť kariéry strávil s číslami nad 30, takže bolo to o trpezlivosti, práci. To sa vyplatilo Rochatovi a momentálne už je v tej elitnej slalomovej spoločnosti. Ridinga ani Rašnera ohrozovať nebude, ale to sa ani veľmi nečakalo po tom, čo títo dvaja predviedli. Rochat je štvrtý s 9. druhým kolom. Pozrieme do priestoru štartu. Je tam ďalší veľmi zaujímavý pretekár. 25-ročný Steven Amies. Celú sezónu sa borí s tými vysokými štartovými číslami, ale veľmi úspešne. Prelomovým momentom pre Stevena Amiesa, ktorý bude o chvíľu štartovať. Tu sa na ňo pozeráme. Tak tým prelomovým bodom, zlomom bol Adel Boden, keď sa dostal na 11. miesto. So štartovým číslom 46 si vybojoval 11. miesto v Adelbodene a rovnaké umiestnenie zaznamenal aj na minulých pretekoch a rovnako so 46 vo Wengene. Do tretice to môže byť prvá desiatka pre syna slávneho otca. Sebastien Amies, to je jeho otec, určite veľmi známe slalomové meno. Po svojej ére patril do absolútnej svetovej slalomovej špičky. No a Steven Amies by mohol ísť v otcových šľapajach. Stále veľmi mladý, iba 25-ročný. No ak bude takto postupovať ďalej, tak o chvíľu ho uvidíme v druhej žrebovanej skupine. Jeho výsledky sú naozaj famózne z posledných týždňov. A nezaostáva tým svojim výkonom ani tu v Kitzbühel. Nezabúdajme na to, že ho porovnávame s Daveom Ridingom, ktorý predviedol fenomenálne druhé kolo. Amies nestráca veľa. To je útok minimálne na tretie miesto priebežného poradia zo strany Stevena Amiesa, čo by mu už garantovalo najlepšiu desiatku v dnešných pretekoch. A to je istota. Dokonca druhé miesto zdoláva aj Rašnera o 0,2 sekundy. Je druhý a bude poprvýkrát vo svojom živote v prvej desiatke. 9. miesto má v tejto chvíli isté a myslím si, že to môže byť aj vyššie. Super forma 25-ročného Francúza. Vôbec mužské francúzske alpské lyžovanie momentálne prežíva jedno z najúspešnejších období, najmä čo sa týka rýchlostných disciplín. Tam predviedol výkony inej dimenzie Cyprian Sarrazin. Jeho najmä včerajší výkon mnohí možno budú považovať za vôbec najlepší, aký bol kedy na štrajfe predvedený. To bola doslova óda na štrajf, čo predviedol Cyprian Sarrazin vo včerajšom zjazde. No a dnes opäť veľké francúzske možnosti. Clément Noël je po prvom kole piaty s minimálnou stratou na víťaza prvého kola. Christophera Jakobsena, Loïc Meillard, švajčiarsky univerzál na trati. Nie je veľa takých pretekárov ako on, ktorí dokážu bodovať vo všetkých disciplínach. Po svetovom pohári jeho prioritou sú stále technické disciplíny, ale rýchlostný už takisto na seba upozornil. Dokonca v super obrovskom slalome už má na konte pódiový výsledok. Samozrejme, ten veľmi nabitý program sa musí prejaviť na možno trošku zniženej slalomovej kvalite. Preto neprekvapuje, že Meillard nebude útočiť na tie najvyššie priečky. A popri tých výkonoch najmä Ridinga, sa to ani nečakalo naozaj. Štvrtá pozícia Meillarda s 9. druhým kolom.
určite dobrý výsledok. Dominik Rašner ako najlepší z Rakúšanov drží tretiu pozíciu. Pred ním sú iba druhý Francúz Steven Amies, ktorý opäť pokračuje v napredovaní po dvoch 11. miestach. Dnes poprvýkrát zapíše výsledok top 10. 8. miesto je v tejto chvíli pre Amiesa. Minimálne konzultácia Fellera s trénerom. Veľmi dôležité momenty pred štartom. Feller sa o chvíľu predstaví. Bude útočiť z tretieho miesta po prvom kole. Ešte pred ním piatý muž prvého kola Clément Noël a štvrtý Linus Strasser. Najskôr Clément Noël. Možno muž s najväčším slalomovým potenciálom. Olympijský víťaz z Pekingu, ale končí hneď na úvodných bránkach. Tak to je šokujúce vyústenie snahy Noela. Konečne sa výsledkovo chytiť. V tejto sezóne zatiaľ to nie je síce úplne zlé, ale víťazstvo mu stále chýba. Iba jedno pódium z Madony di Campiglio v podobe druhého miesta. Okrem toho ešte dve bodované umiestnenia. 12. bol v Gurgli v úvodnom slalome sezóny a naposledy vo Wengene 4. Teraz po druhýkrát nebude bodovať. Stalo sa mu to aj v Adelbodene. To je veľká škoda na Noela. Sa mnohí asi veľmi tešili, pretože je to slalomár, ktorý dokáže držať naozaj extrémne úzku stopu. A pritom s dobrým časovaním pohybu. Dnes to ale nemohol ukázať, pretože vypadol už po úvodných bránkach druhého kola. No a je ďalším, ktorý druhé kolo nedokončí. Momentálne sú štyria takýchto pretekári. Simon Maurberger, Igo De Grip, Timon Haugan a štvrtý, ktorý nedokončí druhé kolo, Clément Noël. Najlepšia štvorica nás čaká. Absolutný vrchol 84. ročníka Hanenkamu. Rozhoduje sa o posledných pódiových umiestneniach na týchto legendárnych pretekoch, ktoré sa konali prvýkrát už v roku 1931. Úžasná tradícia. Strasser. To už veľmi reálna nádej na stovanie Ridinga aj v súvislosti s tým náskokom, ktorý mal skoro sekundový po prvom kole. A ten náskok si drží, je to porovnateľný výkon zatiaľ, aj čo sa týka druhého kola s Ridingom, a to je čo povedať. Ak to udrží Strasser až do cieľa, môže zaútočiť týmto výkonom aj na dnešné víťazstvo, a to je realita. Strasser famózny. Najlepšie druhé kolo. Toto sa bude ťažko prekonávať. Linus Strasser, keďže nestrácal veľa ani na prvého Jakobsena, môže dnes spokojne vyhrať zo 4. miesta po prvom kole. S 27. najlepšie druhé kolo. Strasser zatiaľ dokázal vyhrať vo svetovom pohári trikrát, dvakrát slalom, raz mestský paralelný slalom v Štokholme. Veľká nádej na štvrté víťazstvo v kariére pre Linusa Strassera. Dave Riding ešte stále drží šancu na pódium. Musí zdolať dvoch z trojice, Feller, Juul a Jakobsen. To sú poslední traja, ktorí ešte budú štartovať pred, ako sa dozvieme, výsledky. Napätý je určite aj Arnold Schwarzenegger, ako všetci ostatní diváci. Rakúšania zatiaľ pódium v rámci 84. ročníka Hanenka mu nezískali. V dvoch zjazdoch je najlepším rakúskym výsledkom 4. miesto Štefana Babinského. Dnes ale Manuel Feller je tým žolíkom a hlavnou hviezdou, hlavným ťahákom pre divákov. Pozrite sa na tú sériu z tejto sezóny. Zo štyroch možností tri víťazstva Manuela Fellera. Suverénny kráľ. Najtočivejšej disciplíny. Jasný adept na malý kryštárový globus. Keby dnes nevyhral, tak jeho pozícia ohrozovaná nebude, pretože
Má náskok. Pred druhým Megrátom, ktorý navyše dnes bodovať nebude. 153 bodov. Nedokončil ani Clément Noël. Takže ten náskok bude stále výrazný pre Manuela Fellera. Strassera ohrozovať nebude, to je jasné. Ale dobrý výsledok to pre Fellera stále ešte môže byť. Ale ťažko povedať, či s tým Rakúšania budú spokojní. Ešte je tam reálna šanca, že by mohol Ridingov čas zdolať. Ale skôr si myslím, že Brit ostane na druhom mieste, pretože Fellerovi to druhé kolo až tak nesadlo. Ale predsa len ten záver Feller dokázal vyšperkovať a je tesne pred Ridingom druhý. So 7. najlepším časom v druhom kole. Riding teda klesá na tretie miesto. Feller ešte nemá, ale pódium isté. Horší ako štvrtý nebude. Ale je takým rakúským záchrancom. Na 84. ročníku Hanenkamu je v tejto pozícii. Ešte to pódium, ale rozhodne isté nie je. To, že nezdolal Strassera, ale rozhodne nie je žiadna tragédia, pretože Nemec predviedol absolútne výnimočnú jazdu v druhom kole. Feller sa dostal viackrát z línie. Boli tam redukcie tempa. Ale stále je tam šanca na pódium. Feller ale určite chcel pokračovať v tej víťaznej sérii. Tri víťazstva Gurgli, Bengen, Adelboden, to sú teda tie ďalšie dve víťazné destinácie, kde oslavoval víťazstvo Manuel Feller. Daniel Juhl. Zatiaľ sa mu v tejto sezóne vôbec nedarí. Najlepším výsledkom Daniela Juhla je 5. miesto z Gurglu, potom už iba 10. v Adelbodene a 12. vo Wengene. Ale v Kitzbühel sa vždy cítil vynikajúco, dvakrát tu vyhral. Z aktívnych pretekárov nikto nemá viac víťazstiev ako Daniel Juhl. Kristoffersen rovnako dvakrát. Tak Gansler Hangu triumfoval. Daniel Juhl utočí na tretie slalomové víťazstvo v Kitzbühel a celkovo 7. v kariére. Ale prekonať Strassera, to bude viac ako ťažká úloha. Ešte stále je to 700 v prospech Daniela Juhla. Bude to dráma až do konca. Strasserová nasadená latka je extrémne vysoko a preto ju Juhl neprekonáva, ale druhé miesto je skvelé aj tak. V tejto chvíli zdoláva Fellera. To je veľký skalp. Juhl samozrejme asi trošku sklamaný bude, pretože cítil šancu, že by sa dnes mohol opäť výrazným spôsobom presadiť. Ale pódium má isté a to je podstatné. Je to prvé pódium Daniela Juhla v tejto sezóne. V najhoršom prípade bude tretí. Čaká nás vyvrcholenie týchto napínavých pretekov. Mužský slalom vždy ponúka dokonalé divadlo pre fanúšikov alpského lyžovania. Linus Strasser je blízko k víťazstvu. Kristoffer Jakobsen nadviaže na tú fenomenálnu jazdu z prvého kola. Je to pretekár, ktorý nemá veľa skúseností s podobnými momentmi. Počas kariéry ich nemal veľa, iba druhýkrát sa mu podarilo vyhrať prvé kolo. Keď sa mu to podarilo premiérovo v Schladmingu, tak druhé kolo nedokončil. Nechcem to samozrejme privolávať, bolo to v roku 2022, vtedy s 9 vyhral prvé kolo, teraz dokonca s 20. Dokonale. V Schladmingu vyhral práve Linus Strasser, ktorý dnes vedie, tak že by sa tá história opakovala, keď vyhrá prvé kolo Jakobsen, tak celkovo vyhráva Strasser. Zatiaľ ale Jakobsen zvláda druhé kolo, aj keď stráca z náskoku, ktorý na Strassera mal. Je jasné, že nemá šancu Strassera zdolať.
že Linus Strasser už pomaly môže otvárať šampanské a oslavovať víťazstvo. Aj keď Jakobsen veľmi zrýchlil v týchto bránkach a skresal v tom sektore naozaj výrazne z toho manka viac ako polsekundového. A ešte predsa len zaútočí na víťazstvo, ale je to druhé miesto o 14 sekundy za Linusom Strasserom. Tak Jakobsen, nebyť tej slabšej prostrednej časti, mohol vyhrať premiérovo vo svetovom pohári. Je to jeho tretie pódium v kariére, ale víťazstvo mu stále bude chýbať aj po Kitzbühely. Ale zvládol tlak, určite si zvýši sebavedomie do ďalšej časti sezóny. Motivácia určite bude veľmi vysoko nastavená teraz v prípade Jakobsena, ale Linus Strasser vďaka fantastickému výkonu v druhom kole sa posúva zo 4. miesta až k víťazstvu. Pre Linusa Strassera tretie slalomové a celkovo 4. víťazstvo vo svetovom pohári. Pri celkovo 11 pódiových umiestneniach. Kitzbühely nikdy doteraz nebol ani na pódiu, najlepšie 4. miesto z roku 2023, teda z tej minulej sezóny. Teraz to ale výrazne vylepšuje. Víťazstvo, ktoré sa cení, pretože Kitzbühely to je najsledovanejšia časť sezóny. A práve tu, v tejto meke alpského lyžovania, dokázal Linus Strasser zdolať svetovú konkurenciu. Trojlistok najlepších.